Oliver Pötsch, Hrobárov almanach. Prolog. Muž v hrobe otvoril oči a počúval svoj pohreb. Tlmené útržky slov prenikali až do jeho rakvy. Miešali sa s nárekom nejakej ženy. Napadlo mu, že asi vie, kto plače, a srdce mu zahorelo túžbou. V rakve na počudovanie nepáchlo nejako zle. Čerstvé smrekové drevo voňalo živicou a cez úzke zárezy medzi vekom a bočnými stenami prenikalo trochu vzduchu. Dokonca tam dopadol aj slabý, sotva badateľný lúč svetla. Odrazu nad ním prehovoril hlboký hlas. Muž v truhle nerozumel celý príhovor, ale určite bol dobrý. Hlas ľuďom objasnil, akým úžasným človekom bol. Prečo o ňom takto nehovorili, keď ešte žil? Ako to vôbec uvažuje? Veď on predsa žije. Hrozne ho bolela hlava. Mal pocit, ako by mu lebku ponorili do ľadového oleja. Ale stále žil. Skúšobne pohol najprv prstami na rukách a nohách, potom pravou a ľavou nohou, nakoniec rukami. V truhle bolo viac miesta, než si pôvodne myslel. Bola iba trochu tvrdá a do pravej lopatky mu tlačil krivo zatlčený klinec. Okrem toho mu bola zima. Zišla by sa mu deka. Znovu nad ním zaplakala žena a z viacerých hrdiel zaznel monotónny zvuk. Ľudia mrmlali dvojslabičné slovo a mužovi chvíľu trvalo, kým ho rozoznal. Amen. Dospeli ku koncu. V tom nasledoval nový zvuk, tentoraz oveľa bližšie. Tichý rachot a následné sypanie v pravidelných intervaloch. Muž zadržal dých. Niekto sypal na truhlu zem. Dopadali na ňu aj kamienky a kotúľali sa po veku. Vnútri postupne ubúdalo svetlo a hrob sa naplňal ílovitou pôdou. V zápäti zavládla tma, ako v hrobe. Posledná lopata, utíchajúce kroky, ktoré sa pomaly vzdiaľovali. Ticho. Muž ho takmer cítil. Bolo ako viskozný čierny olej, ktorý sa mu dvíhal od nôh, zaplavil postupne ozjabujúce telo, hlavu aj vlasy, zlepil mu uši. Doslova sa kúpal v tichosti. Bolo to príjemné, hoci vedel, že ticho nepotrvá večne. Čakal. Načúval. Nakoniec sa niečo ozvalo. Pravidelné klopanie, ako by kto si v diaľke klopal na dvere. Zrýchľovalo sa to a bolo čoraz hlasnejšie. Prišli. Konečne prišli. Až po chvíli pochopil, že je to tlkot jeho srdca. Bilo rýchlo ako prehnane nakrútené hodinky. Čo je to tam hore s nimi? Prečo sa nič nedeje? Muž zvrieskol a vo vlastných ušiach mu krik zadunel tak, že ho určite počul celý svet. V skutočnosti ho však zachytilo iba zo pár chrobákov, rovnakonožcov a dážďoviek, ktoré lozili kdesi blízko a nevedeli sa dočkať, kedy mu vojdú do uší, očí a vnútorností. Pomaly sa mu míňal vzduch. Ako dlho sa dá vydržať v takej debne? Hodinu? Pol hodiny? Menej? Zúfalo dvihol ruku do výšky hrudníka a celou silou zatlačil do veka truhly. Cez okraje sa dnu dostala zem a spadla mu do očí. Kašľal, vrieskal, tlačil, kričal, tisol. Všetko márne. Nechty sa mu zarili do dreva, ako by mohli preraziť cestu na slobodu cez rakvu a zem naspäť do sveta žijúcich. Znovu vykrikol. Kričal, pretože potajme dúfal, že sa tak zobudí. Ako dieťa mal raz nočnú moru. Zaútočil na neho obrovský vlk so zakrvavenou papuľou a zaživa ho roztrhal. Vtedy vrieskal a zobudil sa spotený do nitky. Prišla k nemu mama. Zaspievala mu uspávanku a čoskoro bolo zase všetko v poriadku. Dúfal a modlil sa, aby to bol iba sen.
Lenže nebol. Je to skutočnosť, pomyslel si a pomaly prichádzal o rozum. Neľútostná skutočnosť. Som sám. Nikto mi nepomôže. Ani ona. Táto trúhla bola jeho hrobom. A hrob bol taký skutočný, ako zatuchnutý zápach pôdy, vlastné slabnúce dýchčanie, lozenie chrobákov, rovnakonožcov a pavúkov, večná tma, ktorá ho ťahala čoraz hlbšie.